obnova historického jadra kultúrnych pamiatok. Ťažká téma, ešte ťažšia odpoveď, alebo ťažšie vznikajúca sa odpoveď. Myslím si, zase sa vrátim k tomu, čo som povedal na úvod, treba komunikovať s vlastníkmi nehnuteľností. Je potrebné, aby sme komunikovali s tými, ktorí majú tie nehnuteľnosti, lebo bez komunikácie to nejde. Možná, a tam nájdeme spôsoby, ako dať do poriadku aj to historické jadro. S historickým jadrom jednoznačne súvisí zákon o mestských pamiatkových rezerváciách. A tu by som chcel povedať jednu vážnu vec. Konštatujem, že v Banskej Bystrici zlyhali niektoré odborné útvary. Odborné útvary, ktoré majú chrániť mestskú pamiatkovú rezerváciu. Nie som stotožný s tým, aby do centra mesta sa nám tlačili ďalšie budovy na úkor zelených vnútroblokových plôch. To nikde vo svete nespravia. Banská Bystrica nie je priemyselné centrum, že by sme mali to historické jadro takto zaustiť. A v iných veľkých mestách si tú malú zeleň, ktorá im zostala, si chránia koľko v hlave. Čiže určite budeme musieť pristúpiť k krokom, aby sme odborníkov, ktorí sú na pozíciách v odborných útvaroch mesta, našli takých, ktorí budú hájiť záujmy mesta a predovšetkým dodržiavať zákony.